No i sú hneď pri mne v tomto baráku. Pestujem aj ten kokotko. Čo to skúšal, debile? Takže oni nie sú spolu v týme! Tu boli dvaja ľudia, čo spolu nie sú v týme, dobre? Nad nami sú. To bol ten, čo ťa knokol. Neviem, či tu sa možila takto, ako sme. Ja idem za budovku. Knok. Nice. Ale to som knokol nejakého ďaleko, čo bol. Strašne veľa ľudí. Tomu ver. Ani si nevieš predstaviť, koľko je ľudí na našom kopci. Ani si to nevieš predstaviť, braňu. Na tých skaliskách sú. A to je za kopcom jeden hneď. Pri nás. To jak ťa dal ešte ten potkan? Ešte, toto tu vyjdem a tuto dám Z-ko. Daj si ešte jeden energiťak, ak máš. Potom môžeme zostávať len jedni painkillery. Omega lul. Ten musel chytiť nervy. No tomu ver. Oni si tu len tak chodili. Ale to sú tí, čo tam čupeli celý čas na tom kopci a ostreľovali nás. Vidím ho, za uli. Idem na bližšie. Jak som ho obkreslil? Jak? To sa ani nedá, to je fyzicky nereálne, jak som ho obkreslil. Je za tým plotom stále. Dobre. Tá brokovnica nedá na jednotku? Šebara? Tu, v tomto dome, kde som. Ok. Druhé poschode. Počkaj. Jeden knock. Mŕtvy. Ona len niekoho zoomoval. Kde je druhý? Neviem, nevidel som ho. Už ho vidím. Je úplne v tej poslednej budovke, tak je dožltá. Aby som si bral veci, vidím, že nemám proste space. Stále je v tej budovke. V tejto budovej posledovej, kde som? Nie, v tej žltej. Mŕtvy. Pôjde. Ako ja ich nevidím, takže ja ti ani nemám ako pomôcť, popravde. Tu je hneď za nami, za kopcom, ten piču s tlmičom. Ale ako to oni takto môžu rýchlo strieľať, keď ja to normálne nestihnem nič. Zabij ho, tu je vedľa mňa. Tu je vedľa mňa v dome, ja mám jedno HP. Idem. Ježiš. Je v tebe, v tvojom baráku. Ježiš, že nemám náboje. Čo ti jebe? Počúvaj ma, vidíš, koľko mám HP? To bola taká fiesta, preň to, keby si videl. Jako vidíš, koľko mám HP? Ja to SKS-ko nechcem ani vidieť, dajte mi normálnu zbraň hneď. Po mne tiež. Nič, ja to proste rašujem kupredu. Je mi to jedno. No ty kokso. Jedného som nokol, ale je tu jeden predo mnou. Prečo mi nejde Z-ko? Aha, svičovala sa mi klávesnica. Boha tá hra, ja by som to rezal, kurva. No tu je ľudí. Jakub, to sú tri týmy, tri. Ľudí! No niekde... Nie na tom bunkri? Vidím ho, 355 úplne hore. Ale som počul, keď bol bližšie. Nie, 355 úplne na tých kopcoch. Vážne? Aj, isto. Má hit asi. Len
Ježiš, to tie hitboxy, to je odpad. Má hit odo mňa. 24. Ja to do plotu všetko pálim. Pikuje to. Nog jeden. On je pri nás. Mŕtvy? Toho môjho zabili. On je tu hneď za plotom. Zabil si, že? Nie, nie, však on je tu stále za tým plotom. Toho môjho zabil. Na, dal si ho? Hej. Nice. V tom baráčku, v tom žltom sú dvaja dole. Na stovke odo mňa. Jeden knock. Ja som strašne na rane. Ja tiež. Healuje ho. Ja by som možno že aj skúsil pušnúť, lebo to je v piči. Tri týmy po mne strieľajú. Dobre, štvrtý tým po mne vystrelil. Štyri týmy sú okolo teba. Takže tak asi. Tu je ten peší po poli. Nice. A ešte jeden tým bude v tých barákoch. Určite. Ktorými sa strieľali. Určite. Vidím ho aj. Má dva hity. Za plotom. Z Winchesterovky mi dal hlavu proste na ferovku jednotku z prvej. To bol on, nice. To by sme tam nemali ísť. Dal mi hlavu. Mám ho. To ale dával vesmír tento celkom. Ty si sa divil. Tam pred nami sú. Hej, počkaj. Jeden beží hore. Piče. Dal mi hlavu, skáru. Dostávam náklad. On musíš ísť po mne. Mne to rýchlo dáva. Aha, to už ide za mňa. No tak, to sme v piči, kamarát. Boha, to sú šťastkári, ty kokot. Napravo boli, v tom žltom sú. Jeden je noknutý. A ten druhý bol za tým žltým, vonku bol. Beží ku mne. Je predo mnou, presne predo mnou. Pôjde tu. Nice, poďme. To je naša hra. Oni sú v barákoch, odkiaľ sme prišli. Vidím. Máš nejaký heal? Mám bandáže. Tak bandážuj. Jeden je noknutý a druhý je tiež tu. On ho healuje asi. No ja zdochyňam instantne. Si v tom sám. Takže strede po mne druhý tým? Je hneď za týmto plotom, hneď za týmto plotom sú obidvaja. Nice, ešte jeden, ešte jeden. On je hneď pri tom plote, hneď pri plote. Škoda. Škoda. To je doslovne nič. No. No to mi je akože v takejto priekope, hej? No tak to tebe jebe. Bože, nech je tento kameň v zóne. Dobre, je. Oni tam musia byť česti v tých ba... Vidím dvoch. Oni sú za takým plotom. Vidíš ich, braňo? Nevidím.
Jeden ochnutý. Hneď za tým potom, čo je vonku. On je za stromom. Hej, ja viem. Oni sú v napíču situácie, nie my. Pohodička. No ale oni majú zónu. No kurva. A 17 sekúnd. Má hit. Mŕtvi obidvaja. Nice. 2v2. Vidím ich, sú v tej garáži. Jeden má hit. Dobre, ja sa musím hýbovať. Máme to! Vyhrali sme? Tomu ver. Tak to je easy as fuck do piče.